Ja dneska vítam návštevu, prišla nám tu Zíxka, porozprávať veci, ktoré my nevieme a zase mu povieme, čo on nevie. A myslím si, že sa dozvieme veľmi zaujímavých nových vecí. Tak ťa vítam u nás. Pozdielame informácie, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Tak, v podstate dneska by sme mohli najprv povedať, ako si dneska obišiel na tých návštevách. Tak, tento týždeň som si zobral dovolenku kvôli tomu, aby som, už je jeseň, takže už pomaly končia so zberom vinohradníci, tak som navštívil na Morave výskumnú stanicu v Polešoviciach doktora Habrovanského, kde bola vyšľachtená odroda póla, vitra, olšava ako stolové odrody a mnoho ďalších a muštové odrody ako muškát moravský a tie už si nespomínam. Skrátka ďalšia plejada. Odroda Méry, Trasony a Muskana. To sú novinky, ktoré sú teraz v Čechách. Sú to muštové odrody. Čo sa týka stolových, vlastne asi sa zaujímavé o stolových. Čím sú zaujímavé? Tak muškát moravský vyšľachtil ešte pán inžinier Kšivánek. Takisto zaujímavú muštovú odrodu, ktorú dostal, alebo teda spolu tvoril s profesorom Krausom, zakladateľom univerzity v Lednici. Je zaujímavá tá odroda, ten muškát moravský, no tam sa spojil muškát Otonel a Prachtraube a na Morave veľmi táto odroda rozšírená. A tá Florianka je špecialita v tom, že je licencovaná, tak musel som navštíviť majiteľa odrody a od neho sa teda spýtať, či je možné zakúpiť. Tak konečne som mu získal, pretože predajcovia aj na Slovensku, ani v Čechách asi ju nemajú. On je jediný distribútor, alebo teda predajca toho a objednáva to niekde v Slovinsku. Takže tiež to je na objednávku, nedá sa to len tak. No a ja som laik, ale na to, aby som si vedel to všetko toto spracovať, tak mám taký zoznam odrôd, kde si píšem farbu v obule, teda otca mať, kedy to bolo urobené a odkiaľ to pochádza. Teraz je v obehu veľmi veľa stolových odrôd z Ukrajiny, aj z Moldavska, z Ruska, takže sú to krásne odrody, niečo z Ameriky, z Číny. Teraz som sa dočítal o časopise Vinařský obzor v posledných číslach toho ročníka o programe Číny. Málo informácie o Japoncoch, o Číňanoch. Oni si to veľmi držia pre seba iba, nechcú sa deliť s informáciami, ale tam bolo niečo o tomto písané, takže si to musím ešte doštudovať. No a toto mi pomáha zorientovať sa v tých odrodách, pretože je ich spústa. Ja mám zatiaľ 240 odrôd, takže to nie je veľa, ale aj to mi dáva zabrať, aby som to vedel spracovať. No a ako pomôcku používam takzvané, toto mám pre vás, čo sa týka svetových, ale používam takzvané mapy, genetické mapy. Trebárs tu mám odrodu od inžinierky Pospíšilej ametist. A podľa týchto jednotlivých rodičovských línií sa dostávam až k najsamprvším prarodičom týchto odrôd. Takže takéto nejaké pomôcky si ja preto robím, aby som sa vedel, už keď tu narazím na nejakú odrodu, presne viem, akých to malo predkov a čo sa od toho dá očakávať geneticky. A toto sú moje teórie. No a k týmto mapám sa dá dostať na celosvetovej databáze vín Vitis International Variety Catalog virts.de. Tak tamto, ja si to vytlačím preto, ja to môžem nájsť na notebooku, ale nebudem klikať a tak toto je také praktickejšie pre moje použitie. Pretože robila sa veľký projekt európsky, alebo teda celosvetový, zozbieralo sa viac ako 2000 odrôd viniča z celého sveta a robili sa genetické skúšky na jednotlivé sekvencie na genetiku. A tam sa niektoré odrody nepotvrdili, potom sa zrušili niektoré synonymá, ktoré boli k ním prikladané a ďalšia vec, potvrdili sa rodičovské markery. U nás teraz máme odrodu Miller Turgau, ktorá je pestovaná na Slovensku ako muštová odroda,
je odroda Nória, ktorá bola niekde vo Veľkom Krtíši, alebo tam niekde bola vyšľachtená. A týmito skúškami na tieto markery sa dokázalo, že nie je to z tých odrôd. Takže k zámene takisto môže dojsť. Takisto, ak predávate víno, či hrozno, alebo teda sadenice, každý jeden predajca ručí, neručí, to už je na jeho zodpovednosti, ale určite, keď ty predávaš, tak určite sa snažíš niečo také dať a v správnu dobu, nie že v zime to niekto pošle a potom to uhynie a potom sa niekto sťažuje, že zaručuješ akú takú kvalitu, že je na teba spoľah. No ale máš ľudí, ktorí jednoducho chcú za každú cenu to predať, za každú cenu to dostať na trh a potom robia meno nám ostatným zle. Nie. Tak ako mne sa stalo, že napríklad sú určité skupiny facebookové, kde napríklad som bol priradený a celkom veľký aplauz, že nejaké veci sa tam dozvedia, ale napríklad chlapík dá sadenice, ktoré povie, čo je vo februári, už ich má vypestované za oknom a napíše, že kto má záujem o tieto sadenice, je možno u mňa si ich zaobstarať, alebo vám ich pošlem, predám. No a ja, keď som mu napísal, že je teraz február, sadenica má čo aj pol metra, akože pekná, ale vravím, čo ten daný, čo to kúpi, čo bude s tým robiť do mája. Lebo v podstate vysadiť môže, dajme tomu len po zamrznutých a nemá nejaký skleník vykorovaný, kde by to vedel ešte dotedy, aby mu to prežilo. Lebo ako za oknom, ešte február je málo slnečných dní, musí si kúpiť kvôli, keď sa jednu rastlinu alebo dve, musí kúpiť nejaké žiarovku so svetlom a vlastne niekto doslova zahltí tým, že ja viem dať, ja to mám pekné, ale ty sa o to staraj. V podstate nemáš šancu do toho mája nejako sa o to starať a potom takíto ľudia vyhadzujú, napríklad vyhodil potom z tej skupiny, lebo som vravel niečo, čo on asi nechcel počuť. Čiže to je problém, že ako ozaj, že niektorí neseriózni spravia to meno zlé, alebo tými informáciami zahltia ten internet, ľudia to koľko razy vypočujú, zapíšu a potom majú ako hlavu smutku, lebo viacej škody majú ako osoby. No to je to. Tak. No tento rok mám problém s tým, že mám zajednané od rôznych dodávateľov aj štepy, ale aj iba resky, že si to budem štepiť sám. Len problém je tu na južnom Slovensku, že tak ako už niekoľko desaťročí v celej Európe južnej, že máme tu zlaté žltnutie viniča a jednoducho som sa rozhodol, že nebudem nič brať. Vyjednával a som sa dnes ráno rozhodol, že nebudem brať žiadne resky, pretože tá choroba, keď sa začne šíriť, ešte ja by som bol šíriteľom, vo Valsom vinohrade, to by bolo niečo nedobré pre mňa. To by bola strata. No a ako chceš chrániť ten svoj vinohrad proti tomuto? No zatiaľ sa to tam neobjavilo a pochybujem, že sa niečo bude dať s tým robiť. Tak bol návrh používať insekticídy. Ďalšia vec, že idú ľudia biocestou a potom sú až potom tie biodynamické vinohrady, čo už je pomaly trošku tak akoby náboženstvo sekta kult, lebo tam sa polieva podľa, alebo sa ušetruje podľa fáz, neviem, mesiaca a tak ďalej. Ono to má svoj význam. V každom prípade my sa bavíme o viniči. Ako fáza rastu, ako mesiac asi má na to vplyv, áno, určite. Áno. Aj planety, áno jasné, ale sú tam je to taká téza. Ja to neberiem, že to není pravda, lebo to je tam niečo na tom. To chcem povedať, že vinič je rastlina, je to živý organizmus a tak k nemu musíme pristupovať. Kto sa má malé deti, nestarám sa o ne, no nevyrastie z toho nič poriadne. A to isté aj s tým viničom. Potrebuje opateru. Ústav. No a čo sa týka postreky, ja používam bežné postreky proti mušnatkej peronospore, ale na toto postrek nie je. Je to hmyz, tak insekticídy možno z jary, uvidím, čo bude dostupné. Ako postreky používaš, čo dostať tu u nás, či sa tam od vás od nás. Ono dá sa robiť aj výluhy z rôznych rastlín. Ako je praslička, ako je žihlava, sú rôzne, z bylín sa dajú vyrábať tieto. Dokonca neviem, či aj tymián, šalvia nenapomáhajú tomuto. To je zaujímavé. Lebo oni sú, určité rastliny sú hostitelia vlastne aj týchto ciklát. Ale žihlava hlavne. Áno, žihlava, ale zase
tie cikády vlastne neublížia týmto rastlinám, oni vlastne len tam prežívajú a preto vlastne teraz akože možno tie živočíchy majú určitý cyklus, že v určitých rokoch je toho viacej, vyrojí sa tam, možno kvôli tomu je vlastne aj tento veľký problém. A teraz si bol vlastne u korpášovcov a týchto, oni asi s tým majú už problémy, alebo čo s tým idú robiť? Áno, sú veľké problémy. Oni sú dva extrémy, že je vinár možno aj začínajúci, lebo tí väčší už trošku inak k tomu pristupujú. Hľadajú si cesty, dohadujú sa, jedná sa o tom. Ale dnes máme už aj takých, že on chce všetko bio, ale ani to nepostrieka ničím. Už ani pomaly ani tým bio. Jako stáva sa. A ďalšia vec sú zanedbané vinohrady. To je jedna džungla a čo tam rastie, to nevieme. To sa nedá ani dokázať, ani vylúčiť, či to tam je, alebo to tam nie je. Takže tieto fytoplazmozy tu boli aj predtým. Bol tu stolbúr, bolo tu všeličo, tak len teraz nám to robí trošku problémy. Takže neviem, ako s tým budeme bojovať. Odporúčali, konkrétni korpášovci neviem, čo budú robiť. Možno budú postrekovať, majú poškodené, neviem koľko percent, ale povedali, že na niektorých miestach až do 20% a to sa musí vyklčovať a 3 roky sa na to nesie sadiť. Je tu úpsup, je tu kontrolný orgán, ktorý to drží v karanténe a prakticky odpoveď na toto je iná. Teraz už neboli postreky alebo neboli povolené tie látky. V Maďarsku, áno, dajme tomu, neviem ako v Južnej Európe, áno, ale teraz už to nebude, že či sa môže, nemôže. Bude sa musieť postrekovať. Takže bude asi direktíva na to. Uvidíme orgány, ktoré sú za to zodpovedné, že čo sa z toho vyvodí. Aký záver. Len napríklad je to, dajme tomu z tých južných častí, napríklad Francúzi a tak tí s tým mali už dlhšie a proste možno sa, oni tam majú obrovské vinohrady a oni vlastne s tým nejako musia bojovať, alebo či to nemajú v takom rozsahu, neviem. Aha. Južná Európa je celá zahltená týmto. Čo som počul, čítal, tiež neviem všetko a preto aj keď nejakú otázku by som dostal a nebudem vedieť odpovedať, no nikto nevie všetko. Ale dúfam, že sa to podarí do pár rokov nejako stabilizovať, pretože to sú nehorázne straty. Nehorázne straty finančné. Či aj pre tých, čo robia muštové hrozno pestujú, alebo teda muštové odrody, alebo stolové. To bez rozdielu. Bez rozdielu. No a boli sme pozrieť tam v tom vinohrade a ja teoreticky, lebo mám nejaké odrody, čo som kúpil tam z východu, ale nie všetko mi prešlo. Tuto mám vlastne zo pár odrod, to len tak, že mám čierny pazúr, black kogot, či čorný kogot, to asi máte, je? Áno. No a čo som bol úplne nespokojný, my heart, z toho nič nebolo. No, my heart je vlastne tak, že ja by som povedal, že vlastne je to ako super reklama, lebo nafotia vlastne, to si potom ukážem. Áno. Nafotia vlastne to hrozno v takomto stave, keď je to akože super, lebo ja ju mám tiež, akože už idem asi vyhodiť, lebo čo sa týka tvar z frca, mne najviac bol tvar z frca, keď bol vo farbe ešte zelenej, nebol zrelý. Čím viacej sa vyfarboval, zväčšoval, tak len kde tam. Čiže tu vlastne chuťové vlastnosti sú tam akože na nič, on akože vizuálne niečo zaujímavé, niečo iné, ale nič viacej, ale to je také, že prvé kupujú oči. Áno. Potom tam tí banánčiky a neviem čo všetko, možno však tých odrod je veľa, takže tam to nie je až také dôležité, ale kúpil som odtiaľ nejaké stolové, La Crescent a Louis Svensson a tu je cukornatosť 27, no to je obrázok, tiež sa to predáva. A som s tým spokojný, veľmi dobre mi to rodí a je to aj na jedenie a je to aj na muž, tak uvidím, čo z toho bude. Ja som to odšťavil, tak uvidím, že či z toho bude nejaké dobré víno. Cukornatosť bola. No a potom sú tieto databázy, tu je IFG databáza, že som sa chcel spýtať na niektoré tieto odrody, že či také sa tu dajú dostať, pretože niektoré sa nedajú, aj tí ARI, niektoré, že už sú tu na Slovensku, tak potom neviem, sa dohodneme neskôr, že aké sú možnosti. Aj tento Itum. To je v Španielsku, Taliansku a tuším, a toto je z Ameriky. Tak to sú 3 takí najväčší dovozcovia. Ja to kúpujem v obchodoch, idem po reťazcoch, kúpujem, fotím si, zapisujem si. Chutí, nechutí, ide, nejde. Ale to, čo je z toho obchodu, ja to musím kúpiť, až keď strapina začína byť hnedá.
Tuto, keď niekto by prišiel a ochutná to tvoje hrozno, tak to je priamo na koreni, to je úžasné. Ale toto ja musím, na cotton candy, dobre, tak to sa ešte dá, alebo candy drops, to sa ešte dá, že aj v tom balíčku sa to dá jesť, ale ostatné mi to, fakt to je ako zemiak alebo nedozretá čerešňa, nič moc. Však lebo kým sa to k nám dostane, ako to je niekoľko dní, oni to musia vlastne v nezauzetom stave vlastne oberať a nemá to, ono cukor by to dostalo, keby to bolo niekde v chlade. Napríklad chladnička dokáže z toho vyťažiť, že ten cukor je tam oveľa viacej, ale keďže oni to majú niekde v reťazcoch, musia to predať a ľudia to kupujú, keď to nie vlastne zrelé, čiže Ja som si niektoré také obrázky pripravil pre seba, nie na teraz, ale mám takú evidenciu týchto vecí, že keď sa budem chcieť spýtať potom neskôr, sa môžeme potom viac porozprávať spolu, keď budeme mať čas, len nie vždy sa mi to darí zakoreniť. A tu je ďalšia vec. Tu mám S-ku, chorobu S-ka. Znútra pekne vedieť zdravé pletivo, tu už je to hnilé, to sa dá normálne nechtom vyšpárať a tu je odumreté hnedé. A tu je presne vidieť, odkiaľ vnikal ten patogén. Preto je dôležité, keď sa vedie, aj keď niekto si kúpi to hrozno od teba, teda že bude chceť zakorenené, tak je dôležité si odmala držať čistý kmienok. A keď tam budú aj nejaké dole očka, treba to odstraňovať, lebo každá jedna rana na tom kmeni je vstup pre patogény. Ja to aj zatieram, čím len môžem. Hociaký balzám, hocičo, len aby sa tam nedostal vzduch a huby, lebo spóry sú stále v pôde. Ja som urobil jednu vec prvýkrát vo svojej praxi, že som postriekal, keď som zobral hrozno, tak som postriekal terastykry sírnatým prostriedkom. Niekde som o tom počul, vyskúšal som to. Ono, že vraj to nejaké patogény, keby tam ešte boli, že by tam nejaká choroba bola, že by sa to malo nejako ak to nevydezinfikovať, ale rozumieme si, vyzabíjať by sa mal ten patogén. No a na jar už keď pôjdem, možno aj predjarný postrek bude treba spraviť, predsa len cez tú zimu nevie. Sú slabé zimy, ono ani tá chorobáč nevymrzne. To je zle. No. A veľmi veľa chorôb sa prinieslo sem, či už to prišlo z Ameriky, nejaké tie choroby plesňové, alebo aj táto vožka, ona tu aj, či vožka, táto cikáda, ona tu aj predtým bola, aj iné druhy. Ale nebolo to také nebezpečné, ako teraz v tejto dobe, keď už sa ten tlak zvýšil v poslednej dobe. Tak to je problém. Tak udržovať zdravie, keď sa pýtal, že čo robiť, udržovať tie kmene čo najzdravšie. Presvetlená zóna strapcov, listová plocha, tá je na fotosyntézu, dáva nám cukry do bobu. Takže to je v poriadku. Ale kmienok musí byť vždy čo najrovnejší, čo najčistejší. Aby sa tam nedostávali tie všelijaké aj chrobáky, aj teda tieto hubové. To je asi 40 všelijakých kmeňov húb je len v tej pôde, čo je pod tým vinohradom. Takže to je nehorázne. Vymenovať, to by bolo pre mňa nemožné. No, ja si toľko, neviem, nejaké otázky. Najprv si začínal pestovať na koloch. Na koloch preto, lebo to bolo jednoduchšie. Aj to staré vinohrady tak kedysi boli. Ale teraz vzhľadom na to, že chcem ten vinohrad urobiť taký, že tam mám aj nízke vedenie, stredné, vysoké, to je ako keby školský vinohrad. Niekto príde a každý jeden nedostatok, ktorý je tam, je len na poučenie. Môj kamarát ma takto k tomu navigoval, lebo teda mi povedal, že ja som chodil na vinárskú školu. 4 roky sme nepili dobré víno od pivničného majstra. Až nakoniec, keď sme mali po skúškach, tam nám aj dobré víno dal. Sama choroba, sami nedostatky a učil ich takto sledovať a učiť sa. Lebo my sa učíme z chýb. No. Ako si povedal, ľudia nebudú čítať dobré články. Ich zaujímajú, komu sa čo stalo zlé, nedobré. Takže asi takto. Na svojich chybách sa aj ja učím. Takisto. Stali sa chyby. Niekedy, ale si zapamätáš. Stali sa chyby, že som aj ja niečo, alebo moji spolupracovníci pokazili a potom toho človek lutoval, ale hovorím, netreba sa nikdy vzdať, napredovať. Učiť sa. Sú určité stránky, čo sme hovorili, lebo ja ich mám viacej po internete, ale sú aj na sociálnych médiách. A už keď je niekto lenivý, už len tú knižku si otvorí alebo vygoogliť, už keď dokáže napísať do tej niektorej skupiny
už a vie to naklikať, tak už by si mohol aj ten názov alebo dať niekde, alebo teda tú informáciu, ktorú hľadá do Google nájsť a porovnať s inými. Ja keď som robil tieto svoje zoznamy, tak ja som bol do 2. do 3. rána hore a nešiel som od toho notebooku preč, pokým som si neurobil porovnávania. Lebo som nemal prístup k tej databáze svetovej a tam boli synonymá k tým odrodám. Doteraz na Slovensku sú predajcovia, ktorí predáva tú istú odrodu za 2 ceny, len pod iným názvom. Takže našiel som obchod, kde boli 3 odrody a 6 názvov. Boli to len 3 odrody, 2 názvy. Takže je to taká dvojsečná zbraň, kúpovať aj a bol to taký obchod, že oficiálny obchod, to nebol taký, že nejaký priekupník. Takže človek si musí sám najskôr naštudovať. A výživu ako dávaš? Výživu dávam, to kupujem z Rúbania z tej Biotonal. Ale je aj firma Bioka tuto niekde na južnom Slovensku. A tam väčšinou tie olejové. Pretože Ferumoil, Boroil, keď môžem hovoriť názvy, tak ono to pred kvitnutím dávam. A listová výživa je dôležitá vápnik. Mnohokrát nedokáže ten vinič si potiahnuť ten vápnik, tá kalciové sa nejaké dávajú, ale to ešte nemám dotiahnuté do konca, lebo neviem, kde ho mám kúpiť a ako sa volá ten príprav. Ale vápnik je veľmi dôležitý. On pomáha, tak ako v ľudskom tele, ja už to teraz prirovnám tie rastliny aj k nám, k ľuďom alebo k zvieratám, pretože tak ako pomáha s kostiami, tak takisto pomáha niečo posilovať bunkovú stenu. To je veľmi dôležité, aby aj tá bobula bola dostatočne odlistená, aby tam išiel slnečný svit, ale aby tam nebolo prelistenie, pretože idú... No však ten som chcel povedať, že nesmie byť veľa odlistené, lebo príde úpal. Zhrubne kutikula, ono to má ochranný význam. Ale potom aj u muštového je problém, že to môže byť horké. Budú tam tie iné taniny, budú tam tie polyfenoly, tie horčinky a to už u vína nikto nechce. Ale neviem, ako je to u stolových. Možno by tá župka zhrubla, možno by bolo by to hrozno, alebo tie straci boli na prepravu dobre, ale keď to raz nie je vlastnosťou tej odrody, tak nebudem nič na umelo do toho robiť. Ja to víno chcem podporiť. Na stolu to dostane úpal, tá bobula začne prihnívať. Áno. A keď to nevšimne hneď, tak napríklad tá hneloba ide ďalej. Vlastne celý strapec nemusí byť už taký, ale normálne dostane tú chuť zlú. Čiže poškodí sa celý strapec. To aj na týchto je, to je aj na týchto muštových odrách to isté. Ten úpal je úpal. Ja som myslel odlistenie, že dostatočné. Ale keď som hovoril o slnečnom svite, práve že to je nejako mikrometrohávka, sa to merá. A práve že keď vysoké odlistenie, tak to je zle. Odlistiť len, aby to neplesnelo. Aby tam nebolo vlhko moc, príliš v tom strapci, keď je hustejší. Ale určite by som neodporúčal totálne vyholenie zóny strapcov. To je hlúposť. Vypadá to krajšie, lebo vidno tie strapce, len bohužiaľ potom... Nemám to tu, lebo ja si robím také poznámky a je to tu niekde a viem to z hlavy, že ja som si urobil taký nákres, ako to pestovať. Či už ten čistý kmienok, či zóna strapcov, pár listov a zóna listov nad tým a osečkovanie. No a v tejto zóne listov, tak tam som čítal, že je dobré, keď zostáva list na strane hrozna. Lebo aj ho ani tieni, ale aj je prvotná výživa pre neho. Už keď zostane ten starý list, tak už je to len taký lopuch, už je to iba ako keby dážnik. Ale tie listy, ktoré sú oproti, lebo tam ako idú cez xylen, floem, chodia výživa, hormóny a neviem čo všetko, hore, dole, cez to, tak prakticky ten list, ktorý je na strane hrozna, tak ten tam má veľký význam. Preto ja keď mám 5 strapcov, nechávam iba 1-2 strapce maximálne, kvôli dozretiu, a nechávam tam maximálne 3 listy. Ďalšie listy preč a pod tým, či už bude 8 listov alebo nejaké zálistky. Potom sa spýtam, že aký je tvoj názor na zálistky, pretože vykmasať všetky zálistky to asi není moc dobré. Nie, lebo videl si to na nejakom videu, akože tie zálistky majú vlastne svoje opodstatnenie, lebo ten list má funkčnosť možno 50 dní. Už potom stráca vlastne tú hodnotu a vlastne už mladý list, keď je čo aj štvrtina alebo polovica z toho veľkého listu už preberá vlastne za ňou tie funkcie, ktoré má mať. Ako
Ja si myslím, že zálisky sú tam dôležité. Treba to zase s rozumom, aby to nebolo nejako husté. A či bude nechávať za druhým listom, za prvým listom. Ja napríklad osobne hneď tie prvé zálisky dávam dole, lebo to prehustuje, lebo vlastne ešte vtedy celý vinič je vlastne zdravý, je fajn a už potom úplne v tej vyššej fáze nechávam tam zálisky, lebo je to potom aj pracne ich stade ostanú a tie už tam nechávam. Ako není u mňa, aspoň tak ja nevnímam, že tie zálisky sú úplne tým také pre tie choroby, že príťažlivé, že hneď ich napáda. Ja si myslím, že tá rastlina, keď je zdravá, v dobrej kondícii, aj tie zálisky dokážu fungovať akože zdravo. To bola taká stará téza, že kedysi sa odlisťovalo, zálisky sa nenechávali, ale toto robili naši možno otcovia, naši dedovia, pradedovia, ale ja si myslím, že aj my sme postúpili trošku ďalej, aj veda postúpila a tiež súhlasím s týmto, že by sa tam mala nechať tá zelená mladá plocha, pretože tá aj na tie cukry teda vplyva značne a tak. No a keď si sa pýtal na foliálnu výživu, ja som si tu v tej poznámke našiel folicid, ale som to ešte nepoužil. Mám to kúpené, ale neviem, aké sú s tým skúsenosti. Malo by to tiež byť nejaká výživa, by to mala byť folicid, foliálna. Ja som to používal tento rok a slabý je tlak tento rok, takže veľa ľudí vraví, takže na budúci rok uvidíme, lebo tento rok ja keď som nemal choroby, tak možno asi niekto. Ani ja som nemal, nie. Mučávka, peronospora, nič, 2 postreky, konec. To bolo dobré, napríklad u Romana, ktorého sme boli, tak ten v podstate robil len jeden postrek, mal to zdravé a nemal to nejako riedke, že v podstate na môj vkus aj dosť husté sa mi to zdalo, ale on sleduje tlak chorôb, každý rok to postrieka vtedy, keď to treba, čiže jemu ani tie spory vlastne tých chorôb nemajú aké napadať, lebo nie je to už jednoročná záležitosť. On ako pár rokov, čo to pestuje, tak sa venuje tomu dostatočne, akože ozaj, že tam, keď som u neho bol, som nevedel chorý vinohrad. Rok dopredu má ako keby aj pred on už pár rokov má vlastne ten vinohrad stále zdravý, čiže on udržuje v dobrej forme. To je to, že už od začiatku, a kto zle začne, tak... Ako predjarný postrek, keď človek nedá, tak potom môže bojovať celý rok. Napríklad tento, keď som hovoril, že ja som už striekal, tak som, prečo, kvôli čomu, akože, na čo si to už robil, ale v podstate ja mám v podstate, robím 5 listov, dávam prvý postrek, potom pred kvetom, po kvete. Niektorí sú takí, že 5 listov potom ešte zopakujú 10 dní, ale ja tieto 3 dávam, že 5 listov pred kvetom, po kvete. Čiže nepozerám úplne, že ten tlak tých chorôb, že aký je na danú oblasť, v podstate možno, že sa mi to nechce, alebo sa mi to zdá, že možno by som to nestihol presne tak, lebo koľko razy je tak, že ten tlak začína, má sa to možno vtedy striekať, môže byť just počasie aj týždeň, aj 2 týždne upršané a potom je problém s tým. Čiže tá prevencia má je skôr, že lepšie možno ozaj skôr, lebo rastlina to natiahne do seba a potom samozrejme, keď to je vtedy, keď ten tlak je vysoký, už začína byť ako vtedy, keď sa dá a je možnosť, tak je to fajn, ale ozaj môže sa stať, že just vtedy týždeň alebo 2 týždne človek ani nevie vstúpiť do vinohradu. Boli také roky, že začalo sa striekať, polka prešla, začalo pršať a bolo takto celý týždeň. To ešte pozmývalo nakoniec. Ale oni sú teraz také nejaké masné postreky Ja som počul o nejakom prípravku kokana, že vraj to nemá žiadnu ochrannú dobu, je to kokosové mydlo, na neviem akej báze je to. No a že vraj je to výhodnejšie ako koloidná síra, lebo ja používam Thiovit, Jet a Cumulus. A potom ďalší bol Karatane, ale tam, že je vraj riziko rezistencie. Takže tam tiež a s tým nemám, môj otec to používa, ja to ešte nepoužívam. Ešte som sa nedostal do tej fázy, ale striedam postreky. A tie postreky si zistujem je časopis Sady a vinice a v Čechách je Vinařský obzor. A v každom jednom býva na rok už ako keby predpoveď, no tak buď BASF, alebo niekto chce predávať tie postreky, kto ich vyrába a kto ich predáva, distribuje, tak vlastne prečítam si, porovnám si. Viem to zohnať, alebo bude fungovať, nebude fungovať. Akože chcem to použiť, nechcem to použiť.
Ale vždy si pozerám účinnú látku, pretože keď tam bude rovnako účinná látka, alebo to bude niečo podobné, len z inej firmy, tak neviem, či to má význam. Lebo tam je vznik rezistencie, potom keď sa to nejako preženie s týmito sírnatými a mednatými solami. Mne sa stala taká vec, že slnko pálilo a postrekovalo sa to, už bolo na večer, už bolo v pohode. Aj tak sa stalo, že trošku bol asi ten postrek trošku agresívny a pár listov mi to takto zožalo. Alebo sa stalo to, že už tam boli tie spory a prakticky reakcia na to bola takáto, že to odumrelo. No. A ty vlastne, keď si tu nie stále, tebe potom posielajú nejaké fotky vinohradu, že v akom áno, alebo nejaké videá a mám rodičov, mám sestru, mám suseda, tu mám takého, ja som Bariš Holba Vajneri, urobil som si také logo, sme si vymysleli, spoločné susedské, no a ten sa o to stará. Alebo mám ešte pár kamarátov, ktorí takto 4-krát do roka tu tak či tak musím prísť na ten týždeň, ale medzi obdobie treba vždy vykryť niečím. Nestihol som ja postrek, tak poviem niekomu doma. Keď už počujem niekde, že je tlak, chorôb, alebo vidím, že sa mení počasie, tak ale hovorím, zatiaľ to 2 postreky a koniec. No ale napríklad to zlaté žltnutie listov, hej? Tá cikáda má obdobie lietania a prelietania najviac koniec júla, august. Čiže vtedy tie postreky by sa mali dávať, ale zase je to obdobie, keď viniš nám už vlastne je zrelý, veľa sa nezrelo, čiže v podstate potom čo s tým? Oni tie postreky práve že chcú aplikovať, pokiaľ sú tam, lebo takto musíme rozoznávať tie fázy, keď je dospel, áno, a že väčšinu to chcú preventívne práve že striekať, keby tam boli, ja neviem, tam sa nejak kladú. Nemám to ešte zvládnutú tú cikádu. Nakladenia, vylieza. No a oni medzi týmto. A niektoré tie prípravky, nespomeniem si, čítal som predvčerom o nich, práve že nie sú to postreky teraz, čo sa idú používať, alebo sa nepoužívali a začínajú znova. Boli to niečo skoro na báze bio. Ja to skúsim zistiť a napíšem o tom, lebo tam je to, že ono to nejako na ten blanokrídly hmyza na takéto, že to nejako ich vysúša, alebo čo. Že to robí, neviem na akej báze je to a ono to ničí toho škodcu svojím spôsobom. Ale obmedzuje takto. Keď je peronosporá mučnatka, tak niekto strieka tak, že to sprchuje každé 2 týždne. Sú potom takí, že iba obmedziť tú chorobu. Keď sa strieka moc, tak vzniká jedna vec, mám to zo stránky Slovplan, kde som to čítal, že pokiaľ funguje ten postrek, tak je v poriadku. Ale už aj tá rastlina je tým, keď je moc striekaná, oslabená, ona už nemá ani vlastnú obrannú schopnosť, ani sú nemá ako vytvoriť a o to viac je náchylnejšia potom na tie plesne. Takže to je taká dvojsečná zbraň. Ten, kto to stále kúpe v týchto postrekoch, to asi tiež nie je moc dobré. Lebo aj tie postreky, keď si zoberieme, čo ja na hektár, väčšinou je písané, že na hektár potrebujeme toľko a toľko toho postreku. Množstvo vlastne, že to riedime s tou vodou. Lenže je rozdiel hektár, keď mám listovú stenu pol metra a je rozdiel, keď je hektár listová stena 2 metre. Čiže s týmto veľa ľudí vlastne neráta, že vlastne on keď dá tú dávku v podstate stále rovnakú, tak možno len štvrtinová účinnosť je toho postreku. Lebo je ho vlastne málo, lebo on to stále rovnako napríklad dáva. Čiže tam sú tiež veľké rozdiely v tej účinnosti. Lebo potom niekto povie, že ten postrek je na nič, že nefunguje, ale v podstate nie je aplikovaný tak, ako by mal byť. Čiže tam je veľa faktorov potom. Nevhodný čas a potom ozaj tá dávka, ktorá je oveľa slabšia, ako by mala byť. A takto ale to je v praxi naozaj. Je to tak, pretože keď počúvam, tak s týmto na 100% súhlasím s týmto dávkovaním, že sa to neodhadne a že alebo niekto zase tiež, ono to je drahé, keď má niekto pár hektárov, ono to ide, ale veď sa dajú kúpiť väčšie balenie a dá sa to, alebo keď je menšie združenie, tak sa to dá deliť, len to záleží už potom, ako sa ľudia rozhodnú. Že buď do toho zainvestujem a chcem z toho čosi mať, lebo zadarmo nič nefunguje dneska, bohužiaľ to. A treba do toho vinohradu chodiť, sledovať si to.
To nejde o to, áno, sú predpoveď počasia, sú aj tie stanice, meteostanice, že je niečo. Lebo hovorím aj o poloprofesionáloch, a teda týka sa to muštového hrozna, lebo s tým stolom je málo kto tu pracuje, však ty si možno v Strednej Európe jediný, taký najväčší a potom sú tu ďalší, však sú má 600, 500 a tak sú takíto. Tak u nás v podstate stolové odrody ani na nejaký predaj, keby to vo veľkom niekto chcel robiť, tak nemá šancu, lebo vlastne nedokáže za takú cenu vyprodukovať to hrozno, aby mu to ľudia kúpili. Lebo aj sú tie zóny, tie časové, že vtedy také mesiace. A zase je to napríklad, dajme tomu 2-3 mesiace, ale ľudia chcú počas celého roka. Čiže ako niektorí viem, čo akože v malom možno zásobujú svoju rodinu, svoju dedinu, že tak si ľudia zvykli v tej oblasti, lebo to hrozno je chutnejšie ako z obchodu. Ale na nejaký veľký biznis, že by niekto niekoľko hektárov vysadil stolového hrozna, a vedel to napríklad, nemá šancu to predať. Ako do nejakých supermarketov, aby sa dostal, sa nedostane, lebo v tej cene im to nevie ponúknuť. A zase v malom, koľko mu to vydrží, pár dní, aby to bolo čerstvé. Čiže viac menej to vždy len také hobby, by som povedal, záležitosť. Myslím, že sa to ani nejako nezmení u nás, lebo tie trhy napríklad na východe to inak funguje, napríklad aj Maďari, severka Maďarska, čo sem chodili, tak ako sú vyslovení niektorí, ktorí čiste na predaj to robia a vedia to predať. Ale to je dlhodobý problém, pretože ono sa to ani vo veľkom ani nezačalo robiť, pretože my máme svoje stolové odrody, aj slovenské. Lebo však tam aj Korpašovci niečo majú, od pani Pospíšelovej už sú tu roky nejaké. Len není toho, kto vo veľkom, aby to robil. Je to aj kvôli tomu času, že len odtiaľ potiaľ je to, ale už aj keby to zobralo sa ako doplnok, len ja viem, no, ťažko je to. Ťažko je to predať. Tie svetové odrody predbehli tie u nás, čo sú, lebo u nás je zdĺhavý proces, že proste odroda, keď sa vyšľachtí, treba zhruba okolo 10 rokov skúšky, všetko, či sa potvrdí, že tá odrona je ustálená a proste vonka nie je to takéto asi prísne, tým pádom tie odrody nové a nové sa chrlia a koľko razy. Ale tie americké sú na jedno kopyto, pardon, že som skočil do reči, no na jedno kopyto. Veľmi podobné sú. Či už veľkosť strapca, veľkosť bobúl, hovorím o tých takých z toho... Ale chuťové sú... Navel, či ako sa to volá. Tie americké... Jedni boli také, že boli sestiersku, áno, ale jedno bolo, že fakt to bolo ako keby zo sestierského súrodeneckého kríženia, to som len chcel, že jednu takú radu som tam našiel. Lebo čo je toto? A veľmi podobné boli. Oni... Neviem. Tie jesenné, čo tam majú Autumn King. Áno. A z týchto, nechce sa mi to už znova hľadať, také, všetky idú do ružova, do červená. A potom, ale sú aj také, že je Prima. Odroda je Prima a tá druhá je červená. Prima Ukrajiny, Nie, Prima je ale ružová. ja som myslel tu, nie bielu, nie, to sú prakticky, ja som ich jedol, to je z obchodu. A oni sú, je to nie je to mutácia, ale je to zo sestierského kríženia, takisto je to takto. Je to tá istá odroda a tá má ružové bobulky a tá má biele bobulky. Ako takýchto je veľa súrodeneckých, to ani o tom potom. Ale tieto dve som jedol. A tam, kde žiješ, tam pestuje niekto hrozno? Áno, Írsko, je tam jeden, ktorý je v asociácii, ešte keď nebol Brexit, tak v asociácii vinohradníkov a vinárov v Británii, v Anglicku a on tam pestuje nejaké odrody. Pestuje sa tam odroda Rondo. Rondo bola pre mňa neznáma odroda, až kým som neprišiel k tomu, že 1979 alebo 76 pán profesor Krafts to dal jednomu Nemcovi. Ten Nemec to zušľachťoval ďalej a vznikla z toho odroda Rondo. Potom muškát modrý, ale oni ho tam volajú, že black muškát. Tak to sa tam pestuje a potom normálne som Dornfelder, ale to on má skôr na predaj v sadenice. On tam má asi 5 alebo 7 odrod. A to má výšku a podmienky, aké sú tam? To je to, ono to môže byť tak, že Írsko je ostrov, takže celý
západ je Atlantik, divoký, takže tam nie, ale už od strany, ako je Anglicko, Francúzsko dole, tam je to mesto Cork až Dublin, tak tam sa už pestuje aj jačmeň, aj jahody, aj jablka, aj toto hrozno sa tam dá. Ale musí to byť prikryté pod niečím, buď pod nejakou striežkou, alebo v týchto skleníkoch, alebo pod fóliou, pod niečím to musí byť. Pretože tým, že je tam vlhko, tak a staré prší, takže by to tam asi, tie choroby by to tam začali kántriť. Takže to je tam, ale to v maličkom. Ja som tam našiel asi 5 výrobcov vína, ale potom keď som ich vyselektoval, zostali mi traja, lebo jeden to robí aj z jablok, druhý robí z neviem čoho, ale traja sú tam takí, že fakt robia víno. Svoje víno, hej? Áno. A z tých troch ešte jeden je Nemec a už som sa ďalej na stránkach nedostal, takže to neviem, či to bol len nejaký priekupník s vínom. A týchto dvoch ja ich chcem aj navštíviť, lebo Toronto zháňam, takže by som ho kúpil, lebo niekedy dosť záleží aj od koho kupuje človek. Lebo ten má tú odrodu, ten, treba ja poviem osobne, ja už sledujem teba neviem koľko dlho. Koľko, rok, 2, 3, 4? Je to dosť dlho, neviem odkedy mi to tvoje meno padlo do toho, ale môže to už aj 3-4 roky byť. Tak už nesleduj, vyžíva mňa, hej? Nie, no ale ja som až teraz som sem prišiel, aby sme sa stretli osobne a že mám záujem možno aj o nejaké odrody. Lebo viem, že by si bol pre mňa zdroj, kde viem, že mám akú takú záruku. Ale ja hovorím, doteraz som kúpal 20, 22, 24 obyčajné odrody, eurové, 24 eurová odroda a Audi šla preč. A toto boli tieto moc skoro boli to, no. Ono už to prišlo narašené a koniec. Aj som to skúšal, aj presadzať, na stanovište dávať. Nepomohlo nič. No a ďalej si tam v Írsku kupujem resky, prišla mi zo Saudskej Arábie, z Malty, aj zo semena som skúšal, ale nie je tam na to nie sú dobré podmienky. Aby som tam zo semena niečo vypestoval. Ale to som mal na tie svoje pokusy, to sa nepočíta to. Ale resky áno. No a potom ich prevážam kuriérom na Slovensko, dám si ich na stanovište a pestujem. Tak tento rok som niečo tam dal. Keď som bol na dovolenke z jary, čo som mal predpestované, tak uvidím, ako sa tomu bude ďalej dariť. Už to je teraz všetko odlistené, tak na budúci rok na jar, ak niečo z toho bude, tak budem rád. Takže takto skúšam, no. A čo ešte, dajte vy niečo, čo máte pre mňa, niečo nové, chlapi tu. Ja som tu prvýkrát v živote, ja to tu nepoznám. Videl som tam tých odrôd veľmi veľa, lebo si hovoril Kalugín, že sa trošku už posunul za tých 10 alebo koľko rokov. Ja som Kalugina nejako nemusel, lebo on v podstate keď začal, tak tam viac menej keďže nemal talizmán veľká a niektoré odrody mi pripadali, že skôr je to možno, že je tá istá. Už teraz už teraz vlastne má tam odrody už aj s tou chuťou, zaujímavou celkom muškátou, napríklad aj tie besemené skázka, akože pozná odroda, veľká, úplne besemená, chuť má výbornú, vydrží vlastne až do Vianoc, ako to medzi besemenými, akože klobúk dole, veľmi vydarená. A teraz napríklad, čo veľmi skoro, čo sme tento rok koškovali, ako večerný Kýv, to je zase veľmi skorá, sladučka, tiež ako veľmi sa mu vydarilo. Čiže už tam má potom aj tvarové už niektoré, nielen tie čierne, ale už aj čo aj ružovú, červenú, biele, že aj veľkostne zaujímavé, napríklad aj harmóniu tam má akože dobrú. Čiže on tak momentálne asi šľachtiteľ, ktorý najviac odrôd tam vyselektoval, stále chrdí nové. Čiže no, určite z toho množstva vždy mu tam už teraz mu vypadajú pekné veci. No, Bytareva aj u nás mohla fungovať od všetkých týchto Brusel, písanka, neviem koľko je tam všetkých. Lebo už niektoré majú práve, že sa šlachti už alebo kríži sa. Ako Japonci používajú lambrusku alebo neviem čo, už tí Číňani majú svoje. Tak tuto máme tú revu amurskú. A tam je tá výhoda, že Vitis vinifera trošku neskôr začína púčať, rásť a tá amurská, ona má tie gény, ono to je aj proti mrazu, ono by to mohlo byť do našich polôch v poriadku, si myslím. Aj, veď tá Poltava to kde? To je tiež to severne, ja neviem, však to
Keď som ja z Polta vybral teda a že mu to tam rástlo, tak ja aj kvôli tomu som kúpoval z toho miesta. Už z Odesy nemám nič trebárs alebo tak, ale neviem no. Tak oni už tie odrody, akože u nás tie zimy sú už nie také ako bývali. Skôr si myslím, že sú nebezpečné tie jarné mrazy. Lebo tie jarné mrazy, však tu už na Dolniaku už koľko bol problém, čo aj Margo Lebrovský nedopestovať, že vlastne vždy, keď to zakvitlo, takisto aj ten vinič. Vždy tie mrazy viac menej prídu. Nás to napríklad tu v tejto lokalite celkom nás to obchádza, že okolo tej nuly sa to drží, ale už dookola ako vždy to primrzne. Napríklad ja som začínal v tej Babinej, lebo tam mám nadmorskú výšku 420 metrov, čiže ja som stadiaľ, keď som nosil hrozno, nikto mi neveril, že to ja tam môžem dopestovať tam iba zemiaky, kukurica, ale teraz posledné 3-4 roky na jar, už keď je vyrašené, väčšinou to primrzne, potom je zase problém, že vlastne kým to začne raz, stratený je možno 3 týždne až mesiac, niektoré úplne začínajú potom od zemi, lebo keď je silný mráz, poškodí riadne tie kríky, dotrhá aj kmienky, je to schopné, čiže na novo a zase keď je jesen, dajme tomu ako je teraz, že už mrazy boli, darmo je potom do decembra pekne, keď čo niekedy v koncom septembra, začiatkom októbra prídu mrazy, listy už vlastne spáli, fotosyntéza nefunguje a potom aj s výzretým je problém. S výzretým je potom problém. Čiže tam záleží ozaj, že tie mrazy zimné, toho sa tak nebojím, to vydrží, lebo keď bolo čo minus 32, to bolo asi pred 7 rokmi, tu bolo v Šahách minus 32 dní, aj tam na Babnej som mal minus 30. Všetky, ako som v jesene robil výsadbu, všetky zmrzli, všetko išlo od zemi na novo, či boli staré, či boli mladé, dokonca štepy, čo som mal buď na kober alebo na EZO4, padli všetky, čo som mal napríklad aj potníky EZO4 dopestované, padli takisto, všetky a jedine dve odrody mi vyrástli na pergola, to bol Talizman, ktorý vyrástol aj na pergol, že nešiel od zemi, a potom slovenský premiér, odroda. Ostatné všetky išli od zemi, čiže 2 dní bolo minus 30-31 a skoro celý mesiac bolo tak minus 20. Ja som mal vo vodovodnej šachty odrezky a ja som sa tam mesiac nevedel dostať, to bolo tak primrznuté, že ešte sneh, nevedel som sa tam dostať vlastne. Ale tie rastliny na jar vlastne vyrašili, išli, čo tie jarné mrazy poškodia už ohľadom vegetácie, čo je veľa horšie. To bolo 7 rokov, asi 18. rok dávno. No ako na prvý rok bolo super, lebo nikto nemal hrozno, všetko. No ale ja som až teraz prišiel na tú odpoveď, lebo ja som tu práve vtedy nebol. Bolo posadené a práve, že tam, kde mám posledné 2 rady, tak tam už teraz konečne viem, čo sa stalo, lebo ja som už potom ďalej nepátral. Myslel som, že prišlo k nejakej chybe agrotechnicky, keď sa to sadilo, lebo som to nesadil ja, ale rodina. Takže prakticky teraz už viem, už si to dávam, lebo to bolo ešte pred covidom, pravda, 2 roky, takže už teraz si to dávam do súvisu. Teraz som dostal odpoveď na to, že čo sa stalo. Ja som mi nechcel spovedať, že čo si pokazil niekto, vieš? A takto už to je, ten 18. vidíš to. Čiže... A zrážky, aké ste tu mali tento rok? Lebo treba, u nás bolo veľmi, veľmi sucho. Tu aj to bolo sucho. Áno? Lebo fakt s tým dažďom ťažko sa museli aj polievať a ďalšia vec bolo, že sa čo, ja už asi starnem. A ty No a preto nebolo chore. To je malá plocha, ale ja aj nadmorskú výšku som chcel povedať, že toto má 217-218 nadmorov, tak to nie je zlé. Ale je to námrazová poloha, pretože ono je to za Trenčínom a jeden vinohrad, ten môj je dole, čiže to sú prívahu ako keby na plaveniny, ešte stále je tam malina, dole sú štrky, piesky na jednej tej časti, takže tam sa je horšie trošku. A zase na tom kamene ten vinič je liana, on sa uchytí, on si nájde cestu aj k tej spodnej vode. A druhý vinohrad má kamarát trošku na kopci, tak tam mu ani nenamrzá. Ale zase sú tam aj stromy, zase on môže mať problém s chorobami, pretože sa tam drží vlhko. No a mne nevymrzlo nič tento rok, ale susedovi hej, má tam samorodáky, pretože on to hnojí, postrekuje, neviem čo všetko, nie postrekuje, ale ako výživu tomu dáva, vodu tomu dáva.
tie korene sa, tie kmene sa napíli, to bolo plné vody, tak jemu to všetko, na to už 10-11 cm už mal pekne, však tu sú skoro 3 lístky vonku, dá sa povedať, keď to má 10 cm. No a tomu všetko napopol. Ale tým, že ja tam mám tú pôdu trošku slabšiu a chudobnejšiu na dusík, tak mne to nevyhnalo ešte to zelené hore, čiže to bolo o polovicu kratšie a nemal som problémy. Nemal som problémy s tým, takže mi dorastlo to. Lenže už potom zase musím tou výživou cez ten rok to nejako dopovať. Pretože dobrý, že aj kráľský hnoj sme mali a teraz som čítal nedávno, že z kráľského hnoja alebo aj z toho granulového hnoja, že sa robí nejaký výluch a že tým sa postrekuje proti plesniam. Nie som si úplne istý, že by som s tým nejako súhlasil, nezdá sa mi to. A odporúčali to, takže môžem to vyskúšať na malej vzorke krv, lebo... Susedovom. Trebárs. Nie, lebo hnojovica, a ja som odjak živa, keď sme mali pri hnoji blízko hnoja hrozno, tak to hrozno nahníva. Tam aj poprvé aj iná teplota je tam, aj potom, ja neviem, však tamto ten hnoj, kým uleží a odhnie, tak tam je kopa mikroorganizmov, spor a to sa všetko dostane na ten vinič. Ja neverím, že no tak môže byť, možno no. A tie výluhy, aký je tvoj názor na tie výluhy z tých bylín, alebo si sa s tým stretol? Oni to tuším v Kutnej Hore, alebo kde to aj vyrábajú oficiálne, robia maceráty. Môže byť niečo na tom, akože tie rastliny sú v podstate na to, že aj liečenie ohľadom ľudí, že funguje na niečo, čiže ako, môže to fungovať. Samozrejme musí vedieť, čo má, ako to má možno vyluhovať, akú dávku má dávať. A tak ono to môže fungovať. Však niekedy aj rastliny, keď sa len niektoré vysadia k niečomu, tak napríklad odpudzujú vožky alebo dokonca aj možno nejaký iný hmyz. Čiže asi to môže niečo fungovať, ale neviem, či to dokáže úplne chémiu nahradiť, keď teraz ten tlak je z roka na rok oveľa väčší. Akože menia sa tie podmienky, dokonca už aj na niektoré postreky, čo na močnátku alebo na čo, tak si už vlastne obranyschopnosť dokážu spraviť, že na určité množstvo, na určitú dávku, čiže vlastne aj tie choroby sa snažia prežiť. Áno, čím menší organizmus, to je väčšia mutácia. Ale napadlo, že skôr, keď by sme to brali tie postreky, ako nie postrek proti plesni, ale skôr ako taký podporu imunity tej rastliny. Tak som to nejako myslel, že možno tam by sa to dalo chápať, lebo určite ako postriek, že postriekam a zmizne choroba, to asi ťažko. No už veľa je takých, že mám to chore, teraz čo s tým? No vtedy už ako veľa zázrakov sa nespraví. Ale veľa ľudí nie, že chce zdravo žiť a nechce postriekovať, veľa ľudí je lenivých. Lebo napríklad, keď sa, mňa veľmi hnevá, keď vidím niekoho, že príde s cigaretou, fajči a popri tom chce rastlinu a povie, túto netreba striekať, len treba určite striekať. Ja chcem takú rastlinu, čo netreba striekať, lebo nechcem jesť chémiu a tak, ale keď mi poviem, že tá cigareta je OK, tak potom radšej odíde, lebo v podstate je to lenivosť koľkokrát. Lebo keď mám 2, 3 do 10 rastlín, však to je otázka chvíľky. A vlastne ten postrek si už vie navážiť, alebo keď je v kvapkovej forme, že nemusí 10 litrov namiešať, a možno otázka 5 minút. A má to, on keď napríklad povie, že ja nič nepostrekujem a mám to zdravé, možno má len ozaj, že šťastie, že ten rok je dobrý a nemá nejaký tlak chorób, ani v susedstve nemá nejaké choré rastliny, ale už ako tie odrody staré, čo je Concordia, Otella, tie Taliani sú tu už oblasti napríklad okolo Levíc, okolo Zlatých či Moraviec, tam vlastne, kde už normálne tieto staré odrody už totálne to napáda. Tak tam akože už asi snívať o tom, že budeme mať také hrozno, ktoré netreba vôbec striekať, tak... Ideálna odroda neexistuje, áno, je to veľmi ťažko vysvetliť ľuďom. On by chcel aj voľný strapec, aj veľké bobule, ani aby to nenahníjalo a neviem čo všetko možné. Ono to je to, že čo ty od toho očakávaš a čo ty preto robíš. Je to veľká zodpovednosť toto pestovanie. Tak keď sa stará o to celý rok, že si to sleduje, ja si myslím, že neexistuje, aby nemal z toho ovocie. Ako vidieť, že je vďačné v tom, že napríklad keď na jar zasadím akože celkom silné sadenice
na ďalší rok je tam už veľký predpoklad, no ja viem, že okolo 80%, že už na tom úrodu budú mať, či vlastne to, že k tomu ovocu sa dá dopracovať dosť zavčasu a vinič je taký, že aj tie zlé strihy, zákroky a tak veľmi dobre znáša. Akože strom, keď sa zle oreže, to je katastrofa, musí možno niekoľko rokov čakať. Čo ako vinič je na to všetko veľmi vďačná rastlina. A pri tom strihu nechávaš tam také palce? Alebo lebo... Sú odrody, ktoré napríklad na krátkom, na čapíkoch nedokážu zarodiť. A sú odrody, ktoré dokážu zarodiť aj na čapíkoch. Keď mal som čas, že som mal nejakú novú odrodu, tak som skúšal napríklad, keď som robil na 2 ťažne, že jednu stranu som dal na čapíky a ďalšiu stranu som dal na nový ťažen. Vlastne som porovnával, že či dokáže zarodiť aj na krátkom dreve, alebo nie. Lebo zase čapíky sú dobré, lebo je tam viacej starého dreva, že vlastne proti vymrzaniu všetkým je lepšie. Čiže tam som to skúšal. A dokonca som skúšal aj strapce, Gibberellin, hej, sa volá vlastne na malčere skúšať. Áno, Gibberellinová kyselina. Ako nenormálne to zmenilo. Mám napríklad fotky, kde sú vlastne strapec vedľa je postriekaný alebo namáčaný a ďalšie nie. Nikto by nepovedal, že je to tá istá odroda. Ako vyzerá to oveľa krajšie, lepšie, len tá bobuľa je väčšia, je chrumkavejšia, ale je aj na dotyk taká krehká, že vlastne keby sa prepravovalo, oni oveľa viacej opadúvali. Ako, hej, to také... sa nafúkne prakticky tým Gibberellinom. Ona je taká, že keď sa aj dosáčka, alebo to, čo potom padali. Čiže na fotky je to super, ale prakticky sa mi to vôbec... To, čo sme tu ukazovali od toho môjho dodávateľa. Že vlastne skrášilo to, ako keď sa žena celá oplastikuje, je to možno vizuálne niekedy krajšie, niekedy sa veľmi schovadia, ale efekt akože čo sa týka chuti to vôbec nedalo nejako. Tak ja som to len jeden rok robil a už potom som to nedával. Akože tak musí sa to 2-krát vlastne robiť. Ale viem, že zmenilo to úplne tú odrodu, keď bolo to krajšie, ale chuť tam nedal. To bolo chrumkavejšie, ale bolo to potom oveľa krajšie na dotyk. Japonci dosť týmto špekulujú. Tak, lebo oči, keď ako dám, aj ja mám čo, napríklad som aj Sláva Ukrajiny, keď som robil, tam sú samé o sebe veľké strapce, aj veľké bobule, ale keď sa namočil, tie bobule boli ešte, ale pri niektorých tú bobulu sakramensky vlastne predĺžil, vlastne ešte ostanú, je tam aj semiačka. Ako na fotky, na danú odrodu je to super, lebo predajnosť tým pádom by bola oveľa väčšia, vypadá to veľmi pekne. Napríklad keď som niektorú odrodu takto nafotil a poslal som čo ja tým známym na Ukrajinu, tak sa ma spýtal, že to aká jahodka. Nevieš, aká to je. Áno. Dixon zmenil tak tú bobulu, že bola dlhá ako palec, ozaj bola ružovkasta, na konci červená. Nechápali to, keď som cere dal na ruku, to je bolo cez celú ruku, to sa nevedeli, že ako to má novú odrodu. Vlastne, tak to zmenila vlastne tá kyselina. Výborná odpoveď na otázku. Som začal s tými palcami. Ja som to takto myslel, že keby aj niekto toto video pozeral, že keď strihám a pripravujem si ten ťažeň, tak to som chcel, že za posledným očkom, púčíkom nechávam ten palec, som myslel. Že kým presychá tá rezerva, že prakticky chráni aj to najbližšie očko, ten púčik, a aj sa rýchlejšie zahojí. Alebo aj na kmeni, keď mám, tak aby som nerobil hneď ránu, tak myslel som aj tieto také zbytočné drevo trošku.